V dnešnom videu sa pozrieme na najpredávanejší Alza Gamebox Prime za 1089 €. Pozrieme sa, aké komponenty tam obsahujú a koľko ušetríte po kúpe týchto komponentov. Postavíme si Halik PC za sumu Alza Gameboxu a porovnáme si počítače v jednotlivých hrách. Máte sa na čo tešiť, dopozerajte to až do konca a poďme na to. Zdravím vás opäť v ďalšom videjku, kde pokračujeme v koncepte prestávanie počítačov. Vlastne celých dostav. Dneska sa pozrieme na najpredávanejšiu Alza Gamebox dostavu. Zistíme, či sa oplatí, či by sa mu odporúčil kúpiť, alebo či si radšej opäť postaviť radšej počítač. Je to dosť zaujímavé, pretože keď som bol mladší, mal som možno okolo 13 až 15 rokov, ma to zaujímalo, že kokos, kúpim si radšej dostavu, alebo kúpim si radšej poskladaný počítač. No a dneska viem a vy, čo neviete, sa dneska dozviete. Takže podľa mňa sa to oplatí a mali by ste to pozrieť do konca a pozrieť sa, ktorý počítač bude vo výsledku lepší. Halik PC alebo Alza PC. Samozrejme, nachádzame sa na Alz a toto je náš počítač, na ktorý sa dneska pozrieme. No, čo som nevedel minulé, že komponenty sa nachádzajú tu, čiže nám to krásne uľahčí čas. Počítač obsahuje nejaký Intel Core i5 čiže pôjde protáčik. Grafika samozrejme Nvidia GeForce RTX 468 GB. Nemajú tam tiež presne, ale predpokladám, že možno nejaká od Asusa alebo od MSI. Budem tam dávať od Asusu. Základná doska Asus Prime B760, toto je celkom doska taktiež úplne do takej dostavy sa hodí. 32 GB DDR4, tuto nenapísali od takej značky, ale pravdepodobne to budú Kingston Fury. No jasné. Samsung 987 TB, sa mi zdá, že kúpiť sa už naozaj nedá. Pozrieme sa na to rýchlo, no jasné. Chladič Endorphy Fera 5. Podľa mňa pohodiaci chladič. Ja preferujem tento chladič, ale v ARGBčku. Je o čosi drahší a vyzerá hlavne krajšie, pretože trošku nám svieti. Zdroj tu máme NZXT 650W bronz, účinnosťou 80%, podľa mňa dosť bieda. Podľa mňa sú lepšie zdroje, možno niečo takéto EUGy. No a počítačové kejska SXT Ironman za 800 € rozbalená. Ona vyzerá celkom dosť pôjde vyzerá tá kejska, že možnosť, že si ju tam aj dáme. No a výsledná suma tohto počítača po týchto komponentoch je 893 € aj 20 centov. Samozrejme, keď to odráme od tých 1089, tak rozdiel je tam 196 € aj 80 centov. Samozrejme, je nejaký Windows, druhé licencie, 10 € a niekto ti to musí poskladať. Takže prvú fázu videjka máme za sebou a chcem vás informovať, že na môjom TikToku vychádza content skrátený o počítačoch, čiže ak chceš vidieť v rýchlosti, aký počítač som skladal, môžeš sa pozrieť na TikTok a máš to do 1 minútky. Samozrejme, link v popisku videa. No a v druhej fáze videjka si idem poskladať konečne Halik PC. Takže nevypínajte a pozrite sa, čo som dal dokopy. AMD Ryzen 5 7600. Tento procesor má 6 jadier 12 láken, základom také 3,8 GHz s turboboostom na 5,1 GHz. Má aj box chladič, ale ten dneska využívať nebudeme. Je to na socket AMD AM5, čiže to môžeš upgradeovať až do roku 2027, čo samozrejme Intel 12400F už nemôžeš. Môžeš upgradeovať na nejakú vyššiu radu toho Intelu, ale samozrejme po staršie procesory. Hodnotenie má taktiež veľmi super, takže ja si myslím, že sa tam môžeme dať 196,90 do košíka. Samozrejme chladič v Ride štýle, ako som tam mal, nebudem dávať a musíme sa na nejaké chladenie. Do vodníka som sa rozhodol neísť, podľa mňa zbytočné. Rozhodol sa aj do tohto Arctic Freezeru 34 Esport Duo Great. Vynikajúci chladič, veľmi dobré hodnotenia, veľmi dobrá kvalita, veľmi dobrá účinnosť. Takže ja si myslím, že bez kecania sa tam môžeme dať 42,90 do košíka. Ďalším dôležitým komponentom v poradí je samozrejme základná doska, ktorú som vybral MSI Pro B650S Wi-Fi. Takže bez kábla sa môže v pohode pripojiť na internet, čo je veľmi dobré. Socket AMD AM5, sloty na 4 DDR5 rámky s maximálnou frekvenciou 7200 MHz. Je to vo formáte ATX, kompatibilné generácie procesora 7. generácia. Máme všetky porty, to má 2x N2 sloty, môžeme sa tam dať 145,90 do košíka. No a ďalším komentom je samozrejme grafická karta, ale že predtým by som rád, keby ideš dole pod videjko, kde je čierne tlačítko doberať, ktoré by sa musel stlačiť, pretože chcem dokonca napríklad 3 doberateľov, to už všetci samozrejme viete. No a nezabudajte, že je to zdarma, môžem hocikedy zrušiť a je to extrémne motivuje tvoriť ďalšie takéto videjka. Chalani, zadarmo vám to mám rady, ako zostať počítač, čiže podľa mňa aspoň free odberom vám môže podporiť. No a ak si už klikol na ten odber, tak poďme na tú grafickú kartu. Sapphire Pulse AMD Radeon RX 7600 XT Gaming OC 16 GB, 16 GB DDR6, 18 000 MHz, Sapphire značka, kvalitná značka, podľa mňa môže byť. Ja si myslím, že do tejto stavy je úplne brutálna, tiež v kombinácii so 7600 Ryzenom je to taktiež veľmi dobré. 342,90 do košíka. Ďalším komponentom samozrejme je operačná pamäť, čiže rámky. Tu som vyberal Kingston Fury 32 GB DDR5 s frekvenciou 6000 MHz a s časovaním CL36. Má to AMD Expo, kto chce vedieť, čo je AMD Expo, zbehnite na môj TikTok alebo pozrite si YouTube Shorts
Max hore v kartičke a toto sú veľmi dobré rámky. 122,90 do košíka. Keď už sme v pamäti, poďme tam samozrejme dať aj nejaké to úložisko počítača, aby ste si niekde nainštalovali tie vaše obľúbené hry. Tu som vyberal BD Black SN 771 TB. Životom z 600 zapísaných terabajtov, čo je dosť celkom. Rýchlosť čítania 5150 ms s rýchlosťou zápisu 4900 ms. Čo ti na hry? Bohate, stačí. Má to aj veľmi dobré hodnotenia, 172 hodnotení. Chalani, 75,90 do košíka. Ďalším komponentom tejto zostavy je samozrejme napájanie, nejaký ten zdroj, pretože keď ti trhne do elektriky, tak prídeš o svoj počítač a to samozrejme nechceš. Taktiež som sa posadal Be Quiet Power 11500 W. Je to Gold s účinnosťou až 92%. 500 W bude úplne stačiť do počítači. Môže sa pozrieť, že odberie 384 W, že to plán bude tak akurát. Tuto máte samozrejme všetky komponenty, vidíte, že grafika je od Gigabyte. Nenašiel ho na tú safírku, proste nebola tu v ponuke. Takže takto ako to tu celé je, vám skopírujem a hodím vám to do popisu videjka. A bude to tam ako jeden z prvých linkov, čiže opäť vám dávam niečo zdarma. Samozrejme to plánuje väčší upgrade v budúcnosti a ráta hneď s ním. Samozrejme si dajte aspoň 650 W zdroj teda, keď už tak, ale tento ti bude zatiaľ úplne stačiť. A na nejaký menší upgrade taktiež. 77,90 do košíka. No a posledným komponentom v tejto druhej fáze videjka je samozrejme PC case, ktorú som vyberal Monteca 903 Max Black. Má 4 ventilátory, čo je akože brutálne. Jeden 120 mm zadný ventilátor a 3 120 mm predné ARGBčkové. Takže sú nastaviteľné farby. Takže podľa mňa celkom PC case môžeme si tam dať 79,90 do košíka. Takže sme na konci druhej fáze videjka a výsledná suma do počítača je 1085 € aj 20 centov. Takže sme challenge úspešne zvládli, ešte sme ušetrili 4 €. No a za mňa tento počítač je veľmi brutálny, kámo, bude ťahať, však uvidíte v benchmarku. Takže sme tu pri benchmarku, máme tu počítač Intel, vidíte, že sa to nejak divne seká, nechápem tomu tiež. Píše mu tu 120-109 FPS, strašne mu to lieta. Začne niečo ťažiť, ty kokos, a totálne dropy FPS na 80, na 70. Viditeľné lagy, čo samozrejme není úplne príjemné, hlavne počas nejakého fightu. Vykazuje lepšie FPS-ka, ale nejak si nedrží. Takže aj teraz momentálne skočil do vody a hneď drop. Čo následne, keď si porovnáme s Halik PC, s rovnakými epic nastaveniami Fortniteu môžete vidieť 124-27. Príde fight, samozrejme, FPS-ka klesnú na 100. Ale vy tam nevidíte ten lag, stále je tá hra plynulá. Ja si myslím, že herný počas sme za sumu splnili. Toto by bolo ľudia aj všetko z dnešného videjka, ja vám ďakujem za to pozranie až sem. Samozrejme benchmarky bolo ideálne testovať, keby mám tie počače obidva vedľa seba fyzicky. Robím to takto, je to návod, môžete to kúpiť, samozrejme Alzu nejdem haniť, im sa to oplatí, takisto, samozrejme keď nesadím vás s tým počačom robotu, tiež sa vám to oplatí. Z hľadiska upgradeu, z hľadiska nejakých hier je určite lepší tento počítač, čo som vám tu dal dokopy. A hlavne niektoré komponenty tam máte o mnoho kvalitnejšie. Ďakujem vám krásne ľudia za to pozretie. Zanechajte follow na Instagram, keď chcete vidieť o videjku skôr. Taktiež like, odber, ak chcete ďalšie takéto videjko. A my sa vidíme na budúce. Majte sa krásne, užívajte ten skladne počítače. A čaute.